Takže vítajte pri novom videu, v ktorom ideme kúpiť dron. Toto je prvý vlog na tomto kanáli. Ideme! Jo! Takže vítajte pri novom videu na kanáli Duncan, v ktorom si ideme kúpiť dron DJI. Tak poďte s nami. A ideme kúpiť dron. A na bicykloch. To som zabudol povedať. A je to 25 km. Dobre, keby ste nám neverili, že to nie je 25 km, tu máme ešte na Google mapách. Stade na bicyklu hodina 13, 22,9 km. Vidíte to? Tu sme boli, tu sme išli. Do Mediamarkt, Saturn. To tá hlúposť. Dobre, ideme ďalej na video. A teraz sme vyrazili tam. Tam je dedina. Vrátime sa o 4 hodiny. Nie, ty vôbec. No ty vôbec. Dobre. Keď bude dačo zaujímavé, tak vám to natočím. No, vlog pokračuje, vchádzame do prvého mesta. Tak to sa volá? Alebo je to také menšie mesto skôr. Tak to sa volá a ideme. Tak sa to vyzerá. A tu je. Á, padám. Mini kruhač. Pozeraj, čo ten bicykel robí, pozeraj, tak tu musím toto celý čas držať, tak tu, lebo keď to pustím, čo začne robiť. To je blázon. Teraz môžem po free. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Sme v Duncing. Jak z GTAčka. Tam sú pozri, tam je Dominikov Toretov dom. No, kamže to máme jet, vole? Tu majú bordel na dvore. Víš, jak sa pozri, aký ovecký bordel majú na tým dvore. Nie to nemá. Dom na stračej nôžke. Jaký fofry na bicyklu? A teraz? Tu píše, čakaj, stoj. Fallburg, tu. To poď. Však som sa chcel počítať, tam už nepíše Ingolstadt. Čak, lebo dedo išiel bol Skibidi Gisler za mladá, to bolo vidno po ňom. Musím sa pozrieť na mapu. Nepíše tam, že koľko ešte do cieľa? Hej, kde? 15 km. No ty si nenogmal. 16:39. Čo? No to musíš pofravať. Á, tu je značka. A to ide do dvoru takomu? Tu? Aha. Ja, že tu tak ideš rovno. Ty vole, a osmička? To je aké dlhé prasa. Sa na to...
Ako k tomu? To ja vôbec neviem, kde my to sme. Aha. Most track moment. Deti bez mobilsanov a skibidi toilet. Ale sú agresívne baxy. Spadne skala na hlavu. Vieš, čo bude najväčšia zabava? Keď dostanem reflex. No sakaj. Pôjdeme 30 km na pešo. Však to už si jak taký polovičný Goggins. Keď koľko kilometrov? 14. A koľko je hodín? 57. 3? A sme o minútu sa napríklad do 30. 3,57? Bol si pomalý, nesi Sonic. His place, I know I would have kissed her slow. Ingolstadt! A tu je Dunaj. Proste ideme tu. A tu ideme rovno. Kde ideš? Rovno tu. Však tu a na toto tu. Tak ale nemôžeme. Však môžeš. Poď. Dobre, nemôžeme. Ale choď prvý, bo ja neviem kde. Doprava. Aha. Ty vole. To tá fabka... Dobre, kde teraz? Tu? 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 Sme v meste Freiburg. Tu je Dunaj. A pozrite, jak to tu šalene dobre vyzerá. Tam je také šalené auto. BMWčko dvojkové. Nové. A tu je mesto. My ideme tu, po tejto cyklistickej. A tam máme ešte značku mesta, kde ideme, Ingolstadt, 16 km. Ty vole, tak učalo. Navigation. Tak teraz som jak napopuloval. Niekto skočilo na 12 km. No. Však si dal Sonicové rokové nohy dokopy. Nepofuguj pomaly, bo tu zase nevieš, kde máš ísť. Jak začal pofrovať. Ja si, že viem, tak aha, zase sa doprava. Hej, určite, čo im šíbe. Aha, čo robí? Jak si tam sadol, jak vyčilovaný dedo. A nie, privat vek. No, vidíš? A betreten auf eigene Gefahr, no poď, na vlastné riziko. Keby to tady bouchlo. Ty vole, to je šalené. Aha, na to. Keď mi tu, čak si vidíš? Natoč to. Pozrite sa, jak to tu vyzerá. Tu je vodná elektráreň dole, pod tým mostom. A pozrite sa, jak to tu vyzerá. Je to šalené. A my musíme ísť tam. Presne na opačnú stranu.
A nie tam. No, ideme. Ideme, ne? Hej. Presne na opačne strane. A nie tam. No, vole. ideme. Ideme, ne? Hej, poď. Čak sa pozri, sú dole. Čak to je, poď tu rýchlo. To je nenormálne, však aha, to je jak z filmu. Ty vole. No. Jak film. Jak Terminátor. Dobre, čo trepem. Kraftwerke, hej. Čak dobré, ale prejdeš ma s tým bicyklom. No tak. Ty vole, to je nenormálne. Aha, na to. Jaká tu je veľká voda za to. A dám tam... Čakaj jo, slnko ešte vysoko. Tak popri hore! Ty vole, kokové nohy, aha na to. Ty vole. Tak toto je aký view? Tak to si nenormálny? Však obláha, jak to tu vyzerá. Dobre, pozrite. Tu odletajú vtáky. Sme späť, máme veľa miesta. Konečne, pozrite sa. Tak to tu vyzerá, ten Dunaj. Tam naspäť. Z Tomaďal sme prišli dole. Tam bolo to mesto Faubourg a tam bola aj tá elektráreň vodná. No pozrite, jak tu ten Dunaj vyzerá. A tam je tá elektráreň vodná. A ideme ďalej. A tu sa pozrite, čo je tu. Jaká je tu elektráreň? Asi to elektráreň. Predpokladáme. A my ideme tam na most ďalej. Pokračujeme. O chvíľu točím ďalej. Pozri... Dáme, že by SK Adventure s nami vyšiel na túto elektráreň. Hej, tam. Pozrite, jak to tu vyzerá ešte raz. Cinematic. Pozri, tam ide auto cez most, na to čo. Cez ten most, cez ten most teraz. Kde? Hej, tu ide auto. Kde sa tu pchá? Ty vole. Idem oproti nemu? Ideme. Dobre, poď. Poď. Haló? Nemci chytajú Gibsony. Ty vole. Tak to je šalené za to tu. Však ty sa pozri na to. Dobre, to je nenormálne. To čo je? Není. Je? No, po hodine a pol. Stále na bicykli. Tu je taká voda. A sme konečne v meste. Konečne Ingolstadt. A nejaký motorkár. A... Vyzerá to tu šalene. Tu je hotel. Neviem čo to je, ale... Vzadu tak. Tu je taký šalený hotel. Ty vole, cek tam... Hej. No my tu ideme doprava teraz. Á, tam je, vidíš, značka Decathlon. Aha. Dobre, tak to už viem, kde som. Tak hej. No a už sme tu o chvíľu. Tak tu s karavanom už. A my ideme tu. Mediamarkt. Á, tu je ten Mediamarkt. Kamion? Tam je. Tam ideme. Konečne, po hodine. Konečne sme tu. Upevňujeme bicykle. Pozrite sa, čo som tu ešte objavil. Chrysler, myslím, že sa to volá Crossfire. Je to šalené auto. Tam je nejaký Jaguar. Nejaké iné šalenoty. A tu je vchod, konečne. Vchádzame dovnútra. Tu máme bicykle. Vchádzame, už sme tu. Jo. Už sme tu konečne. Máme tu dron, po ktorý sme tu prišli. Mali tu posledný kus. Je to Fun fact. nenormálne. Je to nenormálne a ešte potrebujeme pamäťovku, takže to tu hľadáme.
Musí to byť tá V30 asi. Hej, ne? Dobre. Nakoniec bereme túto SD kartu SanDisk Extreme Pro. Hore to ukazuje, že aj do dronov 4K, V30. Tu je dron, Do tohto dronu? tu je brat, tu je obchod Gemini 4K to budú šoty. Aha, na to. a ideme. No, pozrite, máme to, vychádzame, zaplatili sme to a ideme domov. A bicykle sú stále tu ešte. A nikto nám ich neukradol. Ideme, odopni to a daj to do rúbsaka. Takže ideme už na ceste domov sme a ideme a čo tu je v bazáre? Bentley. Čo to je? Continental GT? Áno, Continental GT 129 000. Aha, jak to vyzerá. Však to je nenormálne. Kúpim ho?